Porozprávaj nám, aké si mala leto. Pracovne väčšina, ale veľmi príjemný. Hrala som koncerty začiatok leta, vydala som knihu svoju, takže veľa súviselo aj s tým. A potom som sa vrátila domov na Madejru, chvíľu som si oddychla, ale aj som sa venovala iným projektom a teraz som opäť tu. A opäť koncertujeme tieto najbližšie víkendy a najbližšie týždne. Čo je nové na Madejre? Na Madejre veľa toho sa nemení, takže je tam príjemne ako vždy a leto bolo kľudné z väčšina pre mňa. Jedine, čo tam vnímam, je, že je tam viac a viac Slovákov a Čechov, takže myslím si, že čoskoro sa tam budeme ešte viac cítiť ako doma. Ty vieš aj uvariť niečo také miestne z Madejry, také domáce? Ja ešte úplne nie, ale pozvali ma viackrát kamoši k sebe a napríklad je jeden taký recept, ktorý sa robí keď je väčšia skupina a to je cozida portuguesa, čo je vlastne taký ako veľký, to je ako náš guláš, ale je to zelenina, mäso, všetko v jednom takom veľkom hrnci a to sa podáva ako keby pri party. Ale najlepšie odporúčam, keď niekto tam pôjde akože turista, tak si dajte určite v reštaurácii ešpetáda, čo je vlastne grillované mäsový špíc s domácimi zemiakmi a šalátom. Je to najlepšie. Vyzeráš výborne. Chcem sa ťa spýtať, či takéto krásne šaty môžu žene tak nejako aj pomôcť k sebavedomiu, aby sa cítila viac žensky. Určite ďakujem. Z jednej strany som sa z nich veľmi tešila, ale zároveň som bola nervózna, či nebudem na túto akciu trošku preoblíkaná, ale potom som si povedala, že nikdy nie je zlé, aby sa žena občas cítila ako princezna, takže som si dneska dala na princeznu. Úplne súhlasím. Posledne sme sa spolu rozprávali o takej sebaláske, sebadôvere. Moja otázka je, že dá sa na nej stále pracovať, alebo je to niečo, čo raz nadobudneš a už to máš? Je to dlhodobá spolupráca sama so sebou a treba na to stále myslieť, ale uľahčuje sa to časom a kým viac si žena verí, tak tým jednoduchšie sa dajú riešiť tie výzvy, ktoré časom prídu, ako napríklad spochybnenie seba, svojej identity, svojho výzoru a tak ďalej. Takže treba vedieť, že nebude to vždy dokonalé, nebude to na takej jednej hladinke, ale časom, vekom a skúsenosťami a hlavne sebaláskou sa to dá ľahšie riešiť. Sme na letnej party, moja otázka je, kde si sa toto leto najlepšie zabavila? Možno nejaký festival alebo pokojne s partiou na záhrade? Bola som aj na pláži na Madejre, takže to mi bolo veľmi príjemné s najlepším kamošom a ešte koncert minulý víkend sme hrali v Levoči a to bolo fakt veľký zážitok. Teším sa, na budúci týždeň hráme opäť pri Bratislave. Tie koncerty z nášho pohľadu ako interpreti, ktorí tam vystupujú, je úplne iný zážitok. Bolo niečo, čo ťa toto leto vytáčalo? Ani veľmi nie. Som nešťastná z momentálnej ako keby situácii svetovej, čo sa týka napríklad konfliktu v Gaze a tak ďalej, ale to sú vážne témy, ktoré každý máme ako nejaký svoj spôsob riešenia v sebe. Ale úprimne nič ako také. Mala som príjemné, našťastie ľahučké leto. Posledná otázka, čo si ešte na konci leta stíhaš užiť, na čo sa najviac tešíš momentálne? Chystám sa na chatu. Takže máme klasický slovenský výlet a na to sa ja veľmi teším. Ďakujeme krásne. Ďakujeme.